Ahojte! Tak, dnes sme tu opäť spolu a keďže je 30. čo chvíľa? 31. 31. Áno, čo chvíľa, tak sme si teraz pripravili halloweenské video ako každý rok a dnes ja ostanem taká, aká som, ale tebe sa niečo stane. Zle. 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 Takže ty si chcela byť krvavá. Mm-hmm. Proste musela tam byť krv, pretože halloween je krv. Áno. Takže som kúpila nový latex, lebo ten minulého roku bol zlý. Áno. A kúpila som aj novú krv, ktorá možno už nebude voňať ako jahody. Jahody. Mm-hmm. Ale poďme na to. Takže ty si si zvolila aký make-up, povedz. Ja som si zvolila taký make-up, že... Ak to mám vysvetliť? Normálne to vysvetli. Normálne to vysvetlím, že... taký make-up, že budem mať takéto škrabance okolo mojej tvary a no. Takže Rika ťa poškriabala. Áno, niečo ma poškrabalo a budem mať toto celé. Robíme okay. To tak, najprv si to načrtneme. Áno. Kde jedno sme povedali, že bude nejak na čele, jedno môže ísť tak cez oko, mm-hmm. Alebo tak. Alebo tak. By to mohlo ísť. Takže tak? Že takto, jedno tu, druhé by mohlo ísť takto. A takto tretie? Alebo chceš ísť takto? Pôjdem asi, takto? Dobre, pôjdem asi týmto smerom, by som mala cez lice jedno. Áno. Potom druhé pôjde oko. Takto a tretie pôjde iba tak, cez čelo bude. Najprv si to načrtneme samozrejme nejakou bielou ceruskou. Ona už má urobený make-up, takže navrch, potom tam dáme latex nejak. Uvidím, ako sa s týmto latexom bude pracovať, pretože ho máme nový. A je biel. Ten predchádzajúci som mala v telovej farbe, ano. Takže tento potom bude musieť ešte na vrchu prejsť make-upom, aby to vyzeralo, že tak je to trošku ako... viac reálne. A poďme na to. Ale samozrejme, k takému make-upu potrebujete latex, krv a veľa maľovatiek. Áno. A kúpili sme takýto latex, takže ja idem najprv vyskúšať na ruke, že ako, aký je. A tento asi so servítkou bude dobre to použiť. Čiže dáš tam servítku a na uh-huh. latex? Hej. Že nejak minulé. Väčšinou to robia takto, lebo tam ten minulé bol už veľmi hustý. Dalo sa s ním tak robiť, ale tento bude veľmi tekutý. Alebo uvidím, idem ho svočnúť a uvidíme, čo to je zač, lebo neviem, nemám skúsenosť. This product is used by the makeup experts. Výborne, my sme makeup experts. Áno. My vieme, čo robíme. Keď to bude smrdieť, tak mňa porazí. Tak isté, jak minule. Tak isté, jak minule. Humus. Ty zomrieš, čo? Ja zomriem. Čiže máme latex. Som ho tak vyliala do takejto vecičky. Nejakú starú, nepoužívanú húbku a potom ešte natrhané kúsky servítky a takto menšie, radšej menšie, stále sa dá pridať. Takéto asi. Výborne, takže idem vyskúšať túto oblasť. Takto možno bude mi stačiť takto. Čiže teraz ideme naaplikovať make-up na túto servítku, aby bol v odtieni takom normálnom, nebielom. Takže ona sa to tam naaplikuje a potom to nejak rozstrihneme. To cez oko som dávala tak, že netreba rozstrihovať a tie zvyšne som dávala tak, že treba to rozstrihnúť, takže na toto opatrne budem postupovať, aby som ťa nerozstrihla. Takže... Ako? Sú tam náplikuň, ono, nedostatky nevadia. Nedostatky zakrieme akože mudrinou, krvou a tak ďalej. To proste má vyzerať tak... Tak. Divne. OK. A... Tuto húku budeš môcť umyť. Ja len hovorím. A máme krv. Krv toho zakrie veľa. Presne. Ja teraz ide operácia nezabiť sestru.
Takže budeš, nebudeš sa hýbať, nebudeš dýchať, nebudeš pozerať, proste budeš kameň. OK. No, takže mám tú pinzetu, s tou pinzetou si urobím takú keby miesto, kde to natrhnem a potom... Aha. Áno, áno. Funguje to? Som to. Roztrhanú kožu už máme hotovú, teraz samozrejme to nevyzerá nejak cool, ani to nemá vyzerať cool. A ideme teraz vnútro tej rany vyfarbiť na čierno. Áno, na čierno. Potom vonkajšie oblasti zafarbíme takou červeno-bordou, aby to vyzeralo ako podráždená pokožka a uvidíme, ako to bude vyzerať, a keď nie, tak ešte urobíme s zelenou, modrou, hnedou, niečo ako takú modrinu, proste podráždené miesto v tejto oblasti, kde vidno prechod toho latexu. Lebo ja to neviem urobiť tak pekne, aby to bolo, že neviditeľné, ja nie som expert. Takže takto. A potom tam dáme krv a nedostatky zakryjeme krvou. Takže tak, takže ideš maľovať sa. Že dáme na teba uterák, lebo chce pracovať s krvou, ale vezme si bielu vestu. Takže tak. No, nejak sme to tak vyblendovali, ako sa dalo. Ten latex je tu dosť nahrubo, takže vidno to, ale tak sa s ním ťažko pracovalo, že nejak tenšie som ho nevedela dať. To bolo najlepšie, čo som vedela. Ale zakrieme to krvou, ktorú mám tu. Tak. Ale vyzerá to ozaj krv. Takže vezmem si takýto štetec a budem to dávať. Nice. Dobre to vyzerá. Spodkou mojho nechta. Áno. Toto vyzerá very, very good. Ja som vzala takúto kefku na obočie a iba tak do toho okolia. Vyzerá takú rozlieknutá krv. No takže krvavý make-up je hotový. Páči sa ti to? Tu som sa snažila ešte urobiť takéto stekance krvi. Takže myslím, že to vyzerá fajn. Jedine ten látex som dala dosť, tak dosť nahrubo, ale no. Myslím si, že v rámci možností, že sme amatéri a robíme to raz za rok, tak to vyzerá celkom OK. Celkom slušne. Keď trošku dáme pri tmie. Takto. Ešte blikajúce. Keď robíme trošku pri tmie, tak to vyzerá tak trošku creepy. Viac menej. Stálo to za ten smrad? Áno. Jasne, stálo, však. To nie každý, nestala sa dať také niečo spraviť, takže nebolo to až také hrozné. Takže stačí latex, krv, červená farba, zelená, no kaďaká maľovátka a... Dve hodiny. Asi, hej. Nie. Koľko? Dve hodiny? Však on kedy odišiel, Mišo? 10. Nie, ale my sme začali... To robí asi o 12. Tak to dve asi hodiny. Asi dve hoďky nám to trvalo. Aha. Asi dve hoďky. No, v pohode. Ale keby ste to chceli k dokonalosti, tak sa s tým treba pohrať dlhšie. Hej. Určite. Neviem s tým latexom. Treba s tým latexom mať podľa mňa viac skúsenosti, lebo to sa tak lepilo. Ja neviem, ako s ním pracovať, aby to bolo také, že tenké, úplne, že dohladká. Neviem. Dobre, takže toto je Peťkin halloweenský look, ktorý si vybrala. Rika ťa poškriabala? Takže dúfam, že sa vám páčilo, takže môžete si niečo takéto vytvoriť, keď chcete chodiť vonku creepy halloweenský.
a my sa s vami lúčime. Ahojte.